Volvo si veľa z nás kupuje práve kvôli jeho vyhlásenej bezpečnosti pre posádku. Aj napriek tomu ale mnohí z nás robia chyby, ktoré nás v prípade nehody môžu stáť zdravie. Ak nepoznáte tieto zásady, nie len, že nevyužijete bezpečnostný potenciál svojho auta, ale môžete si dokonca v prípade nehody uškodiť. Hlavným prvkom bezpečnosti sú samozrejme bezpečnostné pásy. Dolná časť pásu musí viesť nízko, nie cez brucho. Nesmie byť nikde zachytený ani pretočený. Pozor na prílišný záklon operadla. Aby systémy bezpečnosti fungovali správne, mali by ste sedieť rovno. Malý tip. Ak sa behom jazdy rozopne zadný pás, zvukový signál vypnete stlačením rýd na smerovkovej páčke. Druhým prvkom bezpečnosti sú airbagy. Ich senzory zaznamenajú silu nárazu, ale aj to, či je šoférov a spolujazdcov pás zapnutý. Podľa toho systém vyhodnotí, ktorý airbag a na aký objem je treba naplniť. Airbag sa musí nafúknuť za 30 až 50 milisekúnd, spolujazdec by si teda určite nemal počas jazdy vykladať nohy na palubovku. Ak vpredu nosíte detskú sedačku s vašou ratolesťou, vždy vypnite airbag. Od roku 1992 je štandardom pre všetky Volva aj systém ochrany proti bočnému nárazu. Pri náraze systém preniesie veľkú časť energie do podlahy, strechy, nocníkov a ostatných konštrukčných prvkov karosérie. Bočné airbagy tohto systému sú inštalované v operadlách predných sedadiel, nikdy preto nedávajte žiadne predmety do priestoru medzi operadlom a dverami. Rovnako pozor na používanie rôznych neoriginálnych poťahov na sedačky, aby nebránili naplneniu airbagov. Poraneniu hlavy o interiér v prípade bočného nárazu bráni hlavový airbag. Je uložený po oboch stranách stropu od prednej časti až po zadné okná. Aby systém správne fungoval, nikdy nevešajte ťažké predmety na madlo pri strope. Háčik slúži výlučne na odloženie ľahkých odevov. Ak balíte batožinu, vždy nechajte 10 cm priestor medzi nákladom a bočnými oknami a nedávajte batožinu vyššie ako 5 cm pod hornú hranu okien. Pri náraze zozadu sa aktivuje systém ochrany krčnej chrbtice. Operadlá predných sedadiel sa sklopia čiastočne dozadu, čím sa zmení poloha tela a zníži sa riziko poranenia krčnej chrbtice. Pozor na umiestňovanie predmetov za predné sedačky. Nedávajte pevné predmety medzi sedák zadnej sedačky a operadlo prednej. Ak máte zadné sedačky sklopené, predné sedadlo musí byť posunuté tak, aby sa nedotýkalo sklopeného operadla. Ak ste mali nehodu, je dôležité dať si skontrolovať systém, aj keď na prvý pohľad nevidno žiadne poškodenie. Ak teda chcete využiť plný potenciál bezpečnosti vášho Volva, mali by ste byť vždy pripútaní, sedieť rovno približne v strede sedadla, hlavou čo najbližšie k opierke a s nohami na zemi. V niektorom ďalšom videu vám povieme, čo robiť, ak sa už vaše Volvo stalo účastníkom nehody a na displeji svieti bezpečnostný režim. Prihláste sa na odber, aby vám neušlo a dajte nám like. Ďakujeme.